Ahojte, vítam vás pri najnovších nákupoch a novinkách. Po 2 mesiacoch tu máme opäť vaše obľúbené nákupy a novinky a mám tu toho kopec. Tu je veľká kopa, takže poďme rýchlo na to. Určite ste postrehli, že posledný mesiac, teda celý október, som rozbaľoval adventné kalendáre a teraz s nimi aj začnem, pretože mám ich tu na kopec. Mnoho z nich ste už videli, ale mám tu aj také, ktoré nebudem rozbaľovať na YouTube, ale budem ich rozbaľovať na Instagrame. Pekne v decembri, ako sa patrí. A kalendár, ktorý budem rozbaľovať v decembri, tak ako sa patrí, je ten najmenší, ktorý tu mám a je to značka Garnier. Je to Advent Calendar 12 Days of Christmas, takže je to 12-dňový adventný kalendár. Teda môžete si ho rozpaľovať buď od 1. decembra po 12. decembra, alebo potom od 13. decembra po 24. Takže je to už na vás. Tento kalendár, ako už názov prezrádza, je plný masiek značky Garnier. Všetky sú vyobrazené aj tu. Neviem síce v akom poradí sú poukladané, ale sú tu masky na tvár, potom na okolie očí a ďalej na pery. Takže vlastne myslím si, že celý sortiment značky Garnier, ja mám značku Garnier veľmi rada, myslím si, že po korejských značkách je to taká jedna z naozaj že dobrých a kvalitných značiek na masky. Všetky, ktoré som kedykoľvek skúšala, boli dobré a myslím, že veľa z nich, ktoré som skúšala, sú aj tu, ale sú tu aj také masky, ktoré som ešte neskúšala, takže práve preto som si ten kalendár vzala. Cenovo uvidíme, či bude výhodnejší a potom, ako každý rok po skončení decembra, budem robiť na mojom blogu kalkulácie, koľko stáli kalendáre a koľko stojí jednotlivé produkty osobitne, čiže tam potom uvidím v tej kalkulácii, že či sa oplatil cenovo alebo nie, pretože nebol najlacnejší na to, že je to 12-dňový kalendár, ale chcela som ho skúsiť. Takže pokiaľ milujete masky a chcete iba čisto maskový kalendár, aj keď len 12-dňový, tak tento Garnier viete ešte stále zohnať. Dole do infoboxu vám dám odkaz na všetky stránky, kde viete všetky tieto kalendáre kúpiť, pretože na rôznych stránkach už môžu byť vypredané, môžu ich opäť doskladniť a taktiež sú aj v rôznych cenách, takže aby ste si vedeli vybrať to najlepšie pre vás. Ďalší taktiež 12-dňový adventný kalendár je značky Makeup Revolution v spolupráci so seriálom Game of Thrones. Tento som rozbaľovala, takže pokiaľ ste náhodou zmeškali unboxing, tak vám dám link niekde tu a taktiež aj dole do infoboxu. Ale pokiaľ si ho chcete kúpiť a chcete sa nechať prekvapiť, tak potom to video určite pozerajte. Taktiež obsahovala 12 produktov dekoratívnej kozmetiky. Takže pokiaľ zbožňujete tento seriál, zbožňujete značku Makeup Revolution, tak myslím si, že toto je skvelé spojenie. Okrem toho som tu mala aj korejské adventné kalendáre, pretože ja zbožňujem korejskú kozmetiku. A na trhu bol ešte jeden tretí, a to je Yesta, ktorý sa mi nepodarilo zohnať ani tohto roku, ale zohnala som aspoň dvoje. A prvým z týchto adventných kalendárov je kalendár značky Min, ktorý sa mi nezmestí do záberu. Na tento ste taktiež mohli vidieť unboxing, taktiež tu vám dám niekde odkaz, aj dole do infoboxu, pokiaľ vás to zaujíma. A tento sa mi zdá, že už je asi vypredaný. Skúsim zistiť, či sa dá ešte niekde zohnať, dám potom dole odkazy do infoboxu. Ale taktiež obsahoval naozaj skvelé značky, veľa nových značiek, nových produktov. V pomere plných produktov a miniatúr bolo tam viac plných produktov, takže tohto roku som s tým kalendárom bola oveľa viac spokojnejšia ako s tým minuloročným, takže sa naozaj oplatil. Tie korejské sa zvyknú veľmi rýchlo vypredávať, takže ak máte záujem o korejský kalendár, treba ich kupovať naozaj v predstihu. Ďalší kalendár, ktorý taktiež je už asi vypredaný, je adventný kalendár značky Style Vanna, ktorý sa mi naozaj nezmestí do záberu. Taktiež na ňo máte unboxing. Myslím si, že to bol asi prvý unboxing alebo druhý unboxing. No už teraz neviem, dávam tu na ne taktiež niekde odkazy. A tento bol bombastický. Aj keď bol zo všetkých týchto kalendárov, ktoré tu mám, najdrahší. Našťastie mi ho poslali v rámci spolupráce, takže som ho nemusela kupovať. Ale cenovo sa veľmi oplatil, pretože on stal okolo 200 eur, keď si použil nejaký zľavový kupón, tak aj lacnejšie. Ale obsahoval samé plné produkty, boli tam iba, myslím si, že dve miniatúry, aj to boli v jednom okienku, ale ináč samé plné produkty, takže hodnota všetkých produktov bola 400 eur. On je už vypredaný, takže myslím si, že ho už nezoženiete,
ale určite, ak ďalší rok taktiež stále nám vydajú adventný kalendár, tak ho odporúčam kúpiť si, oplatí sa a určite ho kúpte hneď ako vyjde, nečakajte, pretože sa veľmi, veľmi rýchlo vypredáva. A iba tento týždeň mi dorazil nový adventný kalendár, ktorý budem rozbaľovať na Instagrame v decembri a je to adventný kalendár Havlíkovej apotéky. Ja som už minulého roku videla, že Havlíková apotéka majú adventný kalendár, ale už som mala množstvo kalendárov nakúpených a povedala som si, že nie, toľko kalendárov naozaj už je to nad môj budget, tak som si povedala, že ďalší rok si ho kúpim a tak som si ho aj kúpila. A musím povedať, že neľutujem, ten obal je nádherný, vyzerá ako kniha. A keď to otvorím, to vnútro, to je krása. Normálne sa teším, aby som si ho rozbalila aj hneď teraz, ale chcem pekne počkať do decembra a pekne si ho rozbaliť. Oni, myslím, že ho predaj spustil len teraz, takže tento kalendár je ešte stále v predaji, takže pokiaľ máte radi prírodnú kozmetiku, chcete podporiť českú značku a proste jednoducho toto je ten kalendár pre vás. A potom som investovala ešte do ďalšieho kalendára a nad ním som uvažovala, či do toho ísť alebo neísť. No a nakoniec som sa rozhodla, že OK, pôjdem a je to adventný kalendár značky Essie. Pokiaľ poznáte značku Essie, tak viete, že táto značka má laky na nechty a možno uveríte alebo nie, nemám ani jeden lak značky Essie a viem, že oni sú hrozne vyhajpované, všetci hovoria, že sú veľmi kvalitné, že sa do nich oplatí, aj keď sú také drahé, tak som si povedala, že OK, kúpim si tento veľký kalendár a uvidíme, aké sú. Myslím, že sú tu nejaké plné produkty, potom nejaké miniatúry, ale myslím, že pri laku na nechty úplne stačí miniatúra. Neviem, či som niekedy spotrebovala plný lak na nechty úplne až do dna. Väčšinou mi vyschnú. Takže je tu aj čisto lakový adventný kalendár, takže pokiaľ si zbožňujete doma robiť vlastnú manikúru, staráte sa o nechty sama, nechodíte do salónov, tak je aj takýto kalendár k dispozícii. Samozrejme je trošičku drahší, ale taktiež vám dám dole odkazy na rôzne stránky a možno zoženiete nejaké akcii. Tento konkrétne som zohnala v akcii, aj keď neviem, prečo mám na ňu akciu a teraz stojí trošku viac, ako som ho kupovala ja, takže treba si niekedy pozrieť nejaké akcie a naozaj, keď si pozriete viac stránok, tak niekedy tam zloženiete kalendár aj o 10 eur drahší ako na inej stránke. A mám tu ešte jeden adventný kalendár a to je adventný kalendár značky Essence, ktorý som kupovala pre vás a môžete práve teraz o ňo súťažiť. Robila som v poslednom videu unboxing a tam sa potom môžete zapojiť, dávam tu na odkazy. Aj tu dole, aj tu hore. Takže keď ste sa nezapojili, tak sa určite choďte zapojiť. Okrem adventných kalendárov, tu mám taktiež aj jeden beauty box, a je to konkrétne korejský beauty box s názvom Korean Beauty Box, na ktorý som taktiež robila unboxing. A pokiaľ si náhodou ten unboxing nevideli, tak tento box sa naozaj oplatí, pokiaľ milujete korejskú kozmetiku, pretože obsahuje až 8 plných produktov a hodnota tohto boxu je až 140 eur. Ale stojí iba 50, takže naozaj sa oplatí. Takže pokiaľ vás zaujíma, čo je v ňom, taktiež máte nakrútený celý unboxing, dám vám tu na video. Takže takto. A my sa môžeme vrhnúť už na iné produkty, ako sú takéto adventné kalendáre a boxy. Ale stále sa budeme točiť okolo korejskej kozmetiky, pretože z e-shopu Manaske mi poslali na vyskúšanie značku L'Adore. Pokiaľ túto značku nepoznáte, tak je to značka, ktorá sa špecializuje na vlasovú kozmetiku a ja som si povedala, že chcem už testovať aj viac vlasovej korejskej kozmetiky, pretože tú skincare mám otestovanú už myslím si, že dosť a viem, že tá kozmetika je kvalitná a povedala som si, že vlasovku málo kto testuje, nehovorí sa o nej tak, takže idem ju teraz testovať a práve teraz testujem značku L'Adore. Mám tu konkrétne L'Adore Pure Henna Shampoo, ktorý obsahuje henu a taktiež aj mentol. A naozaj ten mentol tam neskutočne cíti, je také osviežujúce pre vlasovú pokožku. A tento šampón má byť konkrétne dobrý aj proti lupinám, aspoň čo som čítala tu vzadu. Takže momentálne ho testujem. Ale čo musím pochváliť veľmi je L'Adore Daily Clinic Conditioner for Dry and Damaged Hair. Toto používam taktiež spolu a tento kondicionér naozaj, po ňom vlasy sú tak hebké, tak ľahko sa rozčesávajú, dobre vyzerajú, naozaj, že top kondicionér, ako si môžete všimnúť, ja už mám polku spotrebovanú, odkedy mi to došlo, to používam a toho kondicionéru si dávam dosť, možno až príliš, ale je naozaj, že úžasný. Žiaden kondicionér mi zatiaľ nerobil tak dobre vlasy, naozaj sa neskutočne dobre rozčesávajú, sú hladké, hebké, väčšinou musím použiť vlasovú masku, aby som mala tak hebké vlasy,
a tu stačí len tento kondicioner, takže top. A mala som tu aj jednu masku Lador ACV Vinegar Hair Cap for Shine and Softness. Minule som ho skúšala, myslím, že minulý víkend, a je to takáto klasická čiapka, ktorá obsahuje masku už vo vnútri, takže umiete si vlasy šampónom, zmiete si to a dáte si túto masku, teda túto aj s tou čiapkou, a necháte pôsobiť 10 až 15 minút. A naozaj vlasy, čo som si všimla, boli neskutočne také nadýchané. A taky som si všimla, že tá pokožka hlavy sa mi až tak nemastila po použití tohto, takže neviem, či je to spôsobené tým octom, ktorý tam je, tým ten, myslím, že jablčný ocot tam je, a ešte kaďaké iné extrakty. Takže veľmi zaujímavá vec, ale po jedno použiť ťažko povedať, bolo by to dobre naozaj použiť častejšie, takže možno si ešte zaobstarám iné takéto masky, pretože sa mi páčilo, ako vyzerali tie vlasy po použití, a naozaj som videla, že je tam nejaký rozdiel. Najmä v tom, že tie vlasy boli také nadýchané. Na vyskúšanie som taktiež dostala ešte aj Purito She Buckhorn Vital 70 Cream, čo je klasický krém na tvár. Ten som zatiaľ ešte neotvárala, pretože spotrebovala momentálne pár krémov na tvár, takže nechcem otvárať ďalší, ale potom sa na ňoho vrhnem. Purito je veľmi dobrá značka, takže keď začnem testovať, potom pravdepodobne napíšem na ňoho nejakú recenziu. A tento krém mal byť vhodný na rozjasnenie pleti, čiže toto naozaj bude dobré po zime, keď človek sa prebudí trošku tú pleť, takže začne ma používať asi tak možno niekedy január, február, tedy moja pleť je taká dosť mdlá a potrebuje dosť oživenie. Pred pár mesiacmi som testovala jeden rúž na pery od korejskej značky Romand a neskutočne som sa do neho zaľúbila, a túto značku som našla taktiež aj na Joom a dokúpila som si 3 ďalšie odtiene, pretože proste je to top. Na Joom máte niekedy akcie na korejské značky a tak ďalej, takže si sa oplatí kupovať tam tieto korejské produkty, pretože sú za super výhodné ceny. A ja som si kúpila odtiene 02 Rosenthal, potom 05 BB Candy a posledný je 07 Cool Rose Up. Všetky vám samozrejme nasvočujem a musím povedať, že momentálne sú to moje najobľúbenejšie rúže na pery, to je jedno, ktorá farba. Momentálne, pokiaľ vás to zaujíma, mám na perách 07 Cool Rose Up a myslím si, že je to naozaj že krásny jesenný rúž. Ale poďme teraz na drogériu a mám tu novinky z DM-ky. Čo ma veľmi potešilo je to, že majú novú masku s vitamínom C, kde je iba samotná maska, pretože predtým ste mali inú, tá sa samozrejme dá kúpiť, kde sú dva kroky. Prvý krok je sérum a potom až v druhom kroku je táto maska, ale aj samotná maska je dobrá. Celý ten rad s vitamínom C je skvelý, čiže hociaký produkt si zvolíte, budete spokojní, za to vám ručím. Ďalším produktom sú produkty na nechty. A mám tu od značky Trendy Dab Express Manicure Nail Polish Strips. Zatiaľ som ich ešte neskúšala a sú tu takéto nálepky na nechty. Ja som už raz niečo mala, teraz neviem, či bolo Trendy Dab alebo Balea, a nebola som s tým veľmi spokojná, tak som si povedala, že vyskúšam opäť, či to napravili, pretože oni tieto nálepky musia byť dosť tenké na to, aby neboli priehľadné, ale zároveň, aby na nechtoch potom nepôsobili tak veľmi nepekne. Pretože keď je tá nálepka veľmi hrubá, najmä v týchto záhyboch sa tak nepekne ohýba a proste nevyzerá to pekne. Takže ja na to potom nakrútim rúž, keď to budem aplikovať, a uvidí sa, že aké sú. A okrem toho tu mám aj 3 nové laky na nechty v rôznych odtieňoch a aj túto rôzne typy lakov. Prvý je Trendy Dab Water Based Nail Color. Toto je konkrétne odtieň. Čo si za odtieň? Tu je iba napísané 630 vzadu, ale nie je tu nejaký názov, takže asi to bude na číslo odtieňu. Pri tomto mám dosť veľký problém a tento za seba veľmi neodporúčam, pretože tento water-based nezaschne úplne. Nie je taký tvrdý, ale stále je taký akoby meký a na nechto sa posúva. Nevyzerá to pekne, keď niekde na ňoho zatlačíte silno, vytvorí sa tam ryha a proste celkovo stále sa mi proste zošúpal z nechtov do jedného dňa. S ktorým som ale bola spokojná, bol Super Shine and Stay Nail Polish, taktiež majú rôzne hodiny, som si dala takúto, dajme tomu, že tekvicovú, keďže bol teraz Halloween. Krásna, výrazná farba, lak taktiež veľmi dobre vydrží.
ale moja topka z tejto trojice je trendy dab Easy and Speed Nail Polish. Tento naozaj schne veľmi, veľmi extrémne rýchlo. Vzala som si čierny lak, ale majú samozrejme v iných odtieňoch. A tu nám mám 120, takže pravdepodobne to bude asi číslo odtieňu. Extrémne rýchlo schne, veľmi dlho drží, taktiež skvelý lak. A v DM-ke viete nájsť aj nový odlakovač značky Ebelin, ktorý je prírodný Natur s jojobovou limetkovou vôňou. Je tam tá jojobovou limetková vôňa, zároveň vôňa klasického odlakovaču, takže sa to zmieša dokopy. Odlakuje nechty veľmi dobre na to, že je prírodný, aj keď neviem, ako odlakovač môže byť až tak prírodný, pretože tam nejaká tá chemikália musí byť, samozrejme. Čo mi na ňom ale strašne, strašne vadí, je to, že keď si odlakujem nechty, tie nechty a aj celkovo pokožku rúk, pretože ten odlakovač sa dostane aj na prsty, mám tak neskutočne vysušenú. A poslom, že som si všimla, že mám teraz, ako si mohli všimnúť, nemám žiaden lak, mám tak vysušené lámavé nechty, neviem, či to nie je náhodou od tohto, že to používam, lebo hrozne a hrozne mi to vysušuje nechty. Takže nebola som teraz s tými novinkami celkom spokojná, najmä s týmto odlakovačom určite nie. Za mňa ho veľmi nemôžem odporúčiť. On to obsahuje aj nejaké oleje a kadečo, ale ja mám poviem neskutočne suché nechty a suché ruky. V DM-ke môžete zohnať aj značku Revolution a možno si už všimli, vydali ďalšiu štvoricu nových vôní. Prvou z nich je vôňa Love s takýmto krásnym flakónikom. Ja potom tu niekde rozpíšem, aké je zloženie týchto vôní. A naozaj krásna kvetinová vôňa, ale nie je to úplne ten môj typ vôni, aký by som si ja zvolila. Ďalšou kvetinovou vôňou je vôňa Floral Seduction, má taktiež takýto krásny, jemne ružový flakon, taktiež vám tu rozpíšem zloženie. Všetky tieto vône taktiež môžete ísť v DM-ke vyskúšať, ovoňať, majú tam testery. Taktiež veľmi pekná, takáto sviežejšia vôňa, ale nie je to taktiež môj typ vôni. Ale teraz dostaneme k dvom vôňam, ktoré ma úplne, ale úplne očarujú, a to sú práve takéto moje typy vôni. Ale úplne som sa zamilovala do vône Creative, ktorá má takýto extravagantný leopardí obal. Toto je, že wow, naozaj je to úplne taká luxusná vôňa, skôr na večer. Nie úplne ťažká, ale nie ani úplne ľahká. Toto je brutalita, naozaj, že brutalita. Keď budete v DM-ke, tak vám odporúčam túto ovoňať, pokiaľ máte radi takýto typ vôni, samozrejme. Za mňa je toto topka. A posledná vôňa, ktorú vám teraz ukážem a taktiež ma zaujala, je to vôňa Goddess. Má takýto zlatý, taktiež luxusne vyzerajúci flakón. Na všetky flakóny majú po 100 ml, čiže naozaj sa oplatí kúpiť a stojí okolo 16 eur. A táto vôňa je taká veľmi unikátna, taká skôr taká sviežejšia. Neviem veľmi opisovať vône, to sa priznám, ale jednoducho je to pecka. Čiže oplatí sa ísť vyskúšať ich. A tieto dvoje, čiže Goddess a Creative, úplne že topka, tieto si aj nechávam. Ale mám tu vône aj z tejto druhej kolekcie, aj z tej prvej kolekcie, ktoré ma veľmi nezaujú. Nie sú zlé, ale proste nie sú to moje typy vôni. A aby mi tu len tak nestáli, bez toho, aby som ich používala, tak som sa rozhodla, že urobíme giveaway a o 4 vône si budete môcť zasúťažiť tu a o 2 ďalšie na Instagrame, ale to si povieme na konci tohto videa. Okrem týchto 4 nových vôní viete samozrejme v DM-ke nájsť aj ich stálice, ktoré sú tam za dlhodobo výhodné ceny. Čo vám musím odporúčiť je napríklad paletka Regal Romance, ktorú už mám doma. A používala som ju už 1000 krát a tá je úplne že nádherná, krásna, romantická, pokiaľ milujete ružové odtiene, zlatasté. No to je topka, určite ju v DM-ke neprehliadnite. Okrem toho tam majú samozrejme aj palety Reloaded, napríklad túto Affection, ale aj samozrejme iné, ktoré sú už za výhodné ceny. Ale okrem toho má Revolution aj novú značku ReLove a majú takéto úplne že malé palety, ktoré sú za ešte výhodnejšie ceny, takže určite vyskúšajte. Novinkou od značky ReLove, ktorá ma hneď zaujala, je Roll Baby a je to Lip Oil. A je to vec, ktorú odporúčam teraz na zimu. Je to v podstate olejček s takýmto rollerom a vy si ním prechádzate po perách. Teraz si ho nedám, pretože mám rúž. Toto je konkrétne vo vôni papája. Wow, úžasné. A ten olejček je naozaj veľmi hydratačný. Naozaj pokiaľ máte v zime suché, popukané pery,
tak takéto olejčeky sú masné, toto viete kľudne nosiť, hoci v kabelke, je to malé, kompaktné a môžete to mať po ruke stále, keď potrebujete nejaký olejček. Video zakončím sľúbenou giveaway a keďže som mala možnosť otestovať aj prvú štvoricu vôni Revolution a aj tú druhú štvoricu, našla som si medzi nimi nejakých obľúbencov. Samozrejme, všetky vône sú dobré, ale ako viete, vône sú individuálne a buď niekomu sadnú, alebo nie. A z prvej štvorice mi žiaľ nesadla žiadna, ktorú by som chcela nosiť. A z druhej štvorice som si vybrala dvoje. Takže zvyšných 6 vôní dám do giveaway. Tie vône sú už samozrejme rozbalené a skúšala som ich asi 4-5 krát niektoré. Takže je to giveaway už použitých produktov, ale oni sú plné, je tam 100% naozaj až na tých pár odstrekov, ktoré som urobila. A tu si konkrétne môžete zasúťažiť o 4 tieto vône. A to konkrétne Revolutionary Noir, to je vôňa z prvej štvorice, a taktiež Passion, tie sú takéto trošku výraznejšie. A potom z noviniek si môžete zasúťažiť o Love a Floral Seduction. Bude jeden balíček, takže jedna z vás vyhrá všetky 4 vône. A mám tu ešte potom vône Revolutionary a Timeless a o tieto budem robiť giveaway na Instagrame, robím rôzne baličky, kde budú aj tieto vône zakomponované. A čo je potrebné urobiť, aby ste sa mohli teda zapojiť do súťaže o tieto 4 vône, teda Revolutionary Noir, Passion, potom Love a Floral Seduction, je samozrejme odobrať môj kanál, dať tomuto videu like a do komentárov mi napíšte, aká je vaša úplne najobľúbenejšia vôňa. Týmto ukončím toto video. Som rada, že ste so mnou boli. Prajem vám veľa šťastia v giveaway a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!